rodinné alebo rekreačné domy v Ižipovciach. Cieľom projektu sú novostavby luxusných domov v jednej z najkrajších lokalít Liptova s celoročným využitím, ktoré oslovia záujemcov o trvalé alebo komfortné rekreačné bývanie. Domy s nadčasovým dizajnom, praktickou dispozíciou a veľkou kúpeľňou so saunou sú osadené na pozemkoch hneď vedľa voľnej prírody. Vďaka veľkým preskleniam a oknám poskytujú nádherné výhľady na okolitú prírodu, na panorámu Chočských vrchov, západných a nízkych Tatier, vďaka čomu majú aj rekreačný charakter. Veľkou výhodou je, že stavba bude kolaudovaná ako rodinný dom s možnosťou trvalého bývania a čerpania hypotekárneho úveru s 80% financovaním. Exteriér. Výstavba domov už prebieha a vizualizácie interiéru a exteriéru sú vytvorené podľa projektu s osadením domov na konkrétnych pozemkoch o ideálnej výmere, necelých 500 m². Moderné riešenie exteriérovej architektúry, s veľkými oknami na poschodí, obrovskými luxusnými presklenými portálmi na terasu a strešnou krytinou s modernou škrídľou, všetko z kvalitných materiálov. Terasa plus parkovacie státie minimálne pre 3 autá, praktický sklad na lyže, bicykle, alebo náradie s prestrešeným vstupom. Môžete vidieť už aj reálne fotografie identického domu so zateplením a vonkajšou fasádnou omietkou, ktorého výstavba začala skôr a tiež sa nachádza v tej istej lokalite. Interiér. 3D schémy dispozičného riešenia, ktoré môžete vidieť v podrobnejšie spracovanej ponuke na webovej stránke noveizipovce.sk, sú vytvorené podľa dokumentácie, na ktorú je vydané stavebné povolenie. Domy pozostávajú z dennej časti na prvom nadzemnom podlaží a nočnej na poschodí. Obe podlažia majú kúpeľne a WC. Na druhom nadzemnom podlaží je veľmi efektne a prakticky vytvorená galéria do priestoru nad klieštinami s podlahovou plochou 28 m², s výškou v najvyššom bode 2,2 metra, ktorý je prístupný rebríkom, čím vytvára akoby ďalšie, tretie nadzemné podlažie. Nezabudli sme na technickú miestnosť, ktorá sa nachádza pri vstupe oddelená posuvnou stenou a sklad prístupný z exteriéru, kde si môžete odložiť v zime po lyžovačke svoje lyže, alebo v lete bicykel. Veľmi jemne ladený dizajn interiéru, kde sú použité klasické prírodné materiály s modernými prvkami, pôsobí načasovo, tak aby nepodliehal rýchlo meniacim sa trendom. Orientácia stavieb do budúcna zaručuje veľmi efektný a ničím nerušený výhľad na liptovskú prírodu a pohoria. Materiály použité v interiéri sú vysokej kvality a prestížneho dizajnu. Úžitková plocha domu je 150,7 m². V tejto výmere nie je ešte započítaná terasa a priestor nad druhým nadzemným podlažím s podlahovou plochou 28 m² a výškou 2,2 metra v najvyššom bode. V cene domu je zahrnuté pozemok, dom v prevedení holodom, elektrická prípojka so samostatným priamym meraním pre každý dom, elektrické silnoprúdové rozvody plus prístroje, spínače, zásuvky, rozvádzače, príprava na zabezpečovacie zariadenie plus kamerový systém, príprava na internet, TV. Podlahové teplovodné, krytálové kúrenie, zdroj, tepelné čerpadlo, odpady plus rozvody vody, žumpa 12 m³, celý objekt je napojený na vlastnú plne vybavenú vodáreň s úpravou vody, zrovnanie terénu, nehnuteľnosti zapísané na LV a záruka 3 roky. V prípade, že vás ponuka zaujala, odporúčame dohodnúť si osobnú obhliadku tejto nádhernej lokality, ako aj domov. Kontakt: Robert Bela, 0905 501 679, info@noveizipovce.sk.